Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Ruby a dnes budeme pitvať reťazce v tomto jazyku. Použijeme na prácu textový editor Sublime. Budeme samozrejme pre výstup nášho programu potrebovať aj terminál a text nájdeme na internete na kanáli Baštrnk. Baštrnk je autorský projekt Michala Kubovčíka, ktorý v spolupráci s režisérom Karolom Vosadkom a skladateľom Jurajom Haškom ponúkajú svojský pohľad na témy učiva. Nás zaujíma balada Margita Besna. Margitka sirota, šaty jak chudera, tvárička postava, brutálna nádhera, pochopí vdova, že k výkonu nevesty stavia sa retarder. Margita do cesty, myšlienku nešťastnú z reťaze odviaže, že dceru nevlastnú zo sveta vymaže. Využijeme túto strofu, takže si ju skopírujeme. Vložíme do reťazca Baštrnk. Baštrnk rovná sa reťazec. Obsahuje okolo seba úvodzovky a uložíme ten reťazec a náš súbor si uložíme na plochu pod menom baštrnk.rb. Presunieme sa na plochu pomocou CD desktop a môžeme pomaly ten program aj spustiť, aby sme niečo videli. Tak tento reťazec si vytlačíme. Print Baštrnk. Program uložíme, Command S a spustíme to pomocou Ruby Baštrnk RB. Vidíme, že text sa nám zobrazil. Jednotlivé verše sú podelené na riadky. Len problém je, že konzola jej text začína hneď za bodkou. Tak by sme si dali zobraziť, dá sa povedať, surovú verziu nášho reťazca pomocou funkcie P. Tak uvidíme, že najskôr zmažeme a teraz si ten surový reťazec zobrazíme. Tak vidíme, že ten reťazec obsahuje špeciálne znaky, spätné lomitko N, ktoré znamenajú prechod na nový riadok a na konci za slovom vymaže ten špeciálny znak nie je. Môžeme si pomôcť tak, že tu stlačím Enter, čím sa tam ten špeciálny znak pridá. Uložíme, vymažeme konzolu a vidíme, že sa nám tento riadok presunul až pod našu baladu. Teraz skúsime zmeniť niektoré slovo v našej strofe, našej balade. Tak napríklad vymeníme slovo vdova. Syntax je nasledovná. Napíšeme meno reťazca a v hranatých zátvorkách v úvodzovkách slovo, ktoré chceme vymeniť. Pripomína to prácu s polom, prácu so slovníkom. Takže zmeníme to za slovo vdovica. Uložíme. Zmažeme konzolu a spustíme program. A máme to slovo vdovica. No a teraz dajme tomu, že chceme, aby sa
riadky našej strofy pomenili. To znamená, aby sa tento prvý verš dostal na začiatok, tento druhý verš na druhý riadok, toto na tretí riadok, až toto bude posledný riadok. No, mohli by sme to skúsiť tak, že vytlačíme ten reťazec a použijeme tam metódu reverse. Uložíme, vymažeme, spustíme. Táto metóda neurobila to, čo sme očakávali. Táto metóda vypísala ten reťazec od konca. Všetky písmená. Tu vidíme od konca Margitka, sirota, šaty, jak, chudera. Vidíme, že za posledným veršom našej balady hneď nasleduje výpis konzoly. Aby sme tento problém vyriešili, tak miesto funkcie print použijeme túto funkciu. Pac, uložíme, vymažeme, spustíme. No a pac nám zabezpečí, že tento riadok sa posunie až pod našu baladu. Tak ako urobíme to, čo sme chceli? Tak najskôr zistíme, aké sú riadky, aké sú verše našej balady, a na to použijeme metódu lines. Toto môžeme odkomentovať, pridáme tiež lines, riadky. Vidíme, že nám to píše syntaktickú chybu, pretože komentár v Ruby sa nedáva cez dve lomítka, ale cez tento hashtag. Môžeme to znovu vymazať, spustiť. No a čo sa stalo? Vidíme, že tu pribudol znak pola a jednotlivé prvky pola sú oddelené čiarkou. Reťazec Bastrunk podelíme pomocou riadkov a teraz tie riadky prehodíme. A spustíme. Len vidíme, že sa nám aj pomocou funkcie P, aj pomocou funkcie print stále sa nám zobrazuje znak toho pola. Ale tie verše už sú poprehazované. No a ako sa toho znaku pola zbavíme? Tu ešte trochu nadbytočne pridáme metódu premeny na pole. Nadbytočná je kvôli tomu, že vlastne tá metóda lines nám už premenila reťazec na pole.
Pole nám tu stále zostáva, takže musíme z toho pola vytvoriť späť reťazec. Ďalšia metóda, spoj. Uložiť, zmazať, spustiť. Tu máme ten surový reťazec aj s tými špeciálnymi znakmi prechodu na nový riadok. A tu vidíme už našu strofu s prehodenými veršami. No a ešte si zistíme, že či je nutná táto metóda premeny na pole. Tak čo by sa stalo, keby sme tú metódu vynechali? Uložiť, vymazať, spustiť. Tá metóda tam bola nadbytočná. Takže stačí reťazec rozdeliť podľa riadkov do prvkov pola, potom prvky toho pola poprehadzovať a nakoniec z toho pola opäť urobiť reťazec. Čo sa dá s reťazcom ešte robiť? Napríklad môžeme skúsiť premeniť ešte všetky písmená na malé. To znamená aj slovo Margita, Margitka by malo byť malým písmenom. A to urobíme pomocou metódy downcase. Trocha si to zväčšíme, aby sme videli všetko. A môžeme to dať aj do toho surového reťazca. Downcase. Uložíme. A vidíme, že Margitka je už teraz s malým písmenom. A ešte mám jeden nápad. Ešte vám ukážem, ako vyhľadávať v reťazci nejaký text a dostať odpoveď, že reťazec tam je alebo nie je. No a na to použijeme nasledujúci postup. Tak dáme si meno nášho reťazca Baštrnk a metódu obsahuje aj s otáznikom. No a čo obsahuje? Napríklad slovo alebo spojenie brutálna nádhera. Brutálna nádhera. No a nech to aj vytlačí. Uložíme. A naposledy dúfam vyskúšame. A vidíme, že tu máme odpoveď. Tu naozaj sa nachádza v našej balade spojenie brutálna nádhera. No a keby sme dali niečo, čo tam nie je, brutálna krása, uložíme, vymážeme, spustíme, brutálna krása nie je. Končím lekciu venovanú reťazcom v programe Ruby.